dnešného videa Natalia Fox. V dnešnom videu si oblečeme našu avatar. Oblečem, lebo ako vidíte, nevidno tak dobre nedopadla. Takže poďme na to. Takže máme tu nejaké oblečenie. Takže ja by som jej skúsila do toto. Alebo ešte skúsim nejaké iné pohľadať. Takže na konci vám niečo ukážem. Takže ja si myslím, že toto by bolo dobré. Teda, takže si presuniem. A dám si teda to tričko. Takže, alebo toto, že by som si kúpila za 5 Robux. Ja neviem. Skôr by som povedala, že toto. Takže, ja si teda toto nájdem. Teda oblečem si to. Takže toto mám stričiak a potom vám akože ukážem, čo mám ešte z týchto sketchy alebo tak. Takže sorry, toto mi to len tak takže ja teda vyskúšam, ako to všetko bude teda tak fungovať. Takže skúsim detetovať. Nie. Čo to je to? To už sú lepšie, dobré. Takže tie sú dobré zatiaľ. Skúsim tieto. No akože... A toto? Ne. Tieto asi ne. Asi ani. No, akože možno. Skúsim toto. Môže sa mi to načítať? No, to by šlo. Celkom. A čo toto? To asi nie. Toto je dobré. No, neviem. Možno. Toto asi nie. Toto by šlo už. Čo to? Čo toto? To asi nie. Skúsim toto. Akože to by možno, akože, sorry, to by šlo celkom. No, neviem, akože. Takže najviac som rozmýšľala nad tými bielými, alebo nad týmto. Ale asi skôr toto. Ale dobré je aj toto. Ups, sorry. Takže ja si dám toto. A teda mám ho black.
Teraz si dám accesor. Čo toto? Takže tu by možno šlo. Skúsim sa pozrieť do shopu. Či by som niečo takže ešte nekúpila. Skúsim tie brýle. No, vyšli, ale nejak moc drahé. Takže akože možno, takže ja si dám body. Rozmýšľala som nad týmto, ale to bude asi moc drahé, takže ja by som si kúpila asi toto. Dobre. Toto by som si kúpila. Takže ja si to sorry, pomoc. Neostane málo robuxu, tak no to sa ešte dá. Takže ja si to dám. Na chvíľočku, prosím vás, počkajte. Ešte to tak pišti na mňa. Vieš? To prišlo proti, čo to tak pišti, vieš? OK, sorry, len... Tak. Teraz idem dať vlasy. Že by tieto vyšli. No, neviem, možno. Akože to vyšli. Tieto. Možno. Tieto vyšli celkom. Akože. Celkom. Skúsim sa pozrieť ďalej do shopu. Takže to sa hodí k tomu. Wow. No, to sa hodí celkom akože tomu. Skúsim toto. No, aj to vyšlo. Čo toto? No to neviem. Skúsime toto. Niečo čierne by som skôr povedala. Cross control and patch. Asi nie. Skúsim dať to. To raz nie. Skúsim dať to. Toto bude husté. No, to vyšlo celkom. Ale stále sa mi páči iné vlasíky. No, to by tiež. Ale najviac ma akože stále... tieto by boli pekné celkom. Najviac ma stále akože presvedčili tieto vlasy, sorry. Ne tieto. Tieto. Som rozmýšľala. Takže ja ich kúpim.
Oho, ne, moje Robuxy. A ja by som ešte kúpila iné vlasy. Viete, aká som? Ne, môj Robuxy. Bra. Dobre, takže ja by som vám chcela skúsiť takú reč. Takže celý čas som to ovládala. Niekedy som si napojila klávesnicu, ale ja vám niečo ukážem. Akože, prosím vás. Takže ja som to celý čas ovládala týmto tu. Áno, týmto. Takto som si robila. A mám tu ešte túto, mám tu tieto dve. Toto fungujú iba na kreslenie. Toto neviem na čo ani. Ale viem, že toto je na to. Na kreslenie. Takže myslíte si, že to na špinavé, ale nemám. Pretože to je odtieň a aj tu nemám špinavé. Počkajte. To je odtieň, tam nemám špinavé oči. Počkajte, pozriem sa do zrkadla. Že príde mi nová klávesnica s novým obalom. Takže ja som si to týmto kablom, týmto kablom, že tu mám takú novú klávesnicu, slaborúžovú. Teraz to dobre moc, akože, dobre nevidno. A teda mám to zrkadlo a pozrieme sa. Naozaj. Teda na ten obal si dám potom takú mačičku. A mám tu nový obal na mobil. Takže keď ho otvorím, nečakajte, že bude pekný. Bro. Som je presklený. Takže OK, som späť na Robloxe. Teda a ja by som si ešte niečo kúpila. Teda ja sa idem pozrieť na Animation. A mám tam aj akože emotes. A ja by som sa pozrela na emotes. Bo by som strašne chcela. Čo sa emotes? No. Sleep. Ja si skúsim všetky prehliadky, ako sú tam. No, to vyšlo. Toto je dobré. To by možno šlo, no toto neviem.
No neviem. Monkey. Toto je dobré. To je sleep. Floss dance. Floss dance možno. Neviem. No to je pekné, ale je moc drahé, sorry. No, 25, neviem. Takže asi to nie. Skúsim toto. Spačpa. Ne. Nub. Ne. Toto nejde. Ne. Toto? Aha. Dobře. Squish. Takže toto viem dlho skúšať. Pretože teraz ani 750 to nemám. Ale to je dobré. Nie nikde rozčúle. Alebo nie, Dizzy. Jaký? Že ne. Ne. Takže ja by som to už rada našla to, čo chcem. Ne. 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 Ja neviem nájsť to, čo som hľadala, akože ľudia pomoc. Dúfam, že to nie je to, čo teraz vidím. Bude to moc drahé, toľko neviem. Haha. Ne. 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 Rýchlo. Netreba. Nob. Rýchlo, please. Že to nie je ona? To je ona. To je ono. Bruh. Brush control and nanti. Squish.
Akože mne už sa nechce hľadať, to vať na večku nikto neučí. Ups. Rýchlo prosím, nech už to skončí. Nech už to skončí. Ty... To... Koľko ich bude? To je moc ľudia. Takže... Ja vám to všetko musím prehľadať. Rozkontrolujem na deti. Spačupa. Bezpieš. Že niet. Так мне страшно нет. Девочки, что делать? Нет. Нет, МОТС. Нет. Нет. Что кончилось? Нет. Тогда уже это было сделано. Slow, please, рыхло. Не. No. Please, nie už sa to skončí. Sakra. Sorry, and I'm sorry. Oh. No. Что не musím vydržať. Vydrž to. Mašinata. Ne. OK, sorry, ja som to stopla, lebo proste hľadom. Takže toto tiež nie. Toto je nejaké drahé, nie za 1000. To je drahé. Nie som milionárka. Bruh. So cute. You're so big. Very cool. OK, to tiež nie. Už sme skoro na konci. A ja vám ukážem potom aj nejaký hack. Proste. Brookhaven. Takže toto tiež ideme sem. Už bude koniec. Nie. To tiež nie. Ani to. Takže to už nie je nič. Takže ľudia, vypadá to, že si teda myslíte si, že si kúpim až že toto, ale nie, lebo je to moc drahé. Rozmýšľala som aj ešte nad týmto, ale potom som rozmýšľala aj nad týmto. Takže
Ja si najprv kúpim za 25 Robux tu. Toto. A potom si toto kúpim za tých 80. Takže ja si to tu dám pekne. Tu si dám toto. A tu si dám, na šesku si dám toto. OK, takže ja všetko mám. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak áno, dajte prosím vás like. Ale to pre dnešné video není všetko. Pretože ja vám ukážem ešte zo pár trikov. Takže ja tu si počkám tak. Tu je moja friendka. Rovno v mne. Moja friendka. Čus, friend. Dobre. Tak, sorry, toto mi vyšlo raz, keď som počítam. Diskotéka, ne? Prvý triček bude taký, že pôjdeme do nemocnice. Ako všetci to normálne poznáme. A ako všetci... Ne, sakra. Samozrejme, na mobilek si kúknem nejaký hack. OK, už som si ho vyhľadala. Ako všetci dobre znáte túto skrytú tajnú miestnosť. Tak tu takto urobíte. Čo? Kliknite na to modré a ste tu. Teraz takto vyskočíte a máte tu tajnú miestnosť. Takú. Takže ja by som sa rada dostala akože už von. Prosím. Please, ono to nejde. Pomoc. Ja neviem, ako sa mám odtiaľ to dostať. Pomoc. Ako si môžete všimnúť, tu je taký nejaký bacon boy. Natáčam, mami. Takže, ako sa odtiaľ dostať von, teraz rozmýšľam. Samozrejme si dám môj spacák. A teraz sa tu nemôžem prepnúť, takže budem musieť dať reset. Ale akože keď odtiaľ vyjdete, tak budete mať stále ohnivú ruku.
ďalší triček. Zoberieme si tú červenú. Hej, prestaň. To je moja motorečka. Nechaj mi ju. Nechaj ma ty. Ty si blbač. Necháš. Počkaj. Sari, to nič. Nechaj ma ty. Prestaň. Tak. Zídeš, prosím ťa. Please me not sar sit. Sar. Takže pôjdeme takto tu. Kliknete na toto a zrazu sa vám to takto štiknete a robíte. A proste takýto je tu hack. A môžete s tým takto behať. Skočiť, že? Takže ja ju teraz prekvapím mojim tričkom. Zasa mi nejdu tejky. Štve. Môže mi ísť triky, prosím? Prosím. Super, utekla mi. Išiel trič. Ďalší triček. Dobre. Takže ďalší triček bude. Postavíte si proste niekde barák. Sorry, že to tu je. Teraz si postavíme strašidelný dom. Teraz tam pôjdete, akože zasvietite si tu. Dobre. Zmenšíte sa tu, akože. Akože tu je jedna skrytá miestnosť, akože tu sa takto môžete skovať a poznám tu ešte takúto jednu, že proste tu sa takto môžete buknúť. A ďalšia miestnosť by, akože aj tu je, akože tu sa môžete schovať a takto. A teda akože tu niekde môžete tu takto normálne, že tu sa tiež môžete skryť. A som zabudla, kde je jeden, ktorý ma učil ešte mami. OK, takže takto je si tu. Ja neviem, kde to bolo, sakra.
Ale môžete si aj takto preskočiť. Hej, tu na, takto sa tu môžete ešte prebuknúť. Aj tu do skrine. Takže môžete ísť a aj tu ešte môžete ísť. Akože, a tu máte takú tajnú chodbu. Takže keď skočíte, môžete... Takže je tu veľa tajných miestností. Akože, ktoré neviete ani aké sú. A aj tu je ešte takáto, že tu môžete ísť takto. A potom je ešte niekde, že vraj tu by mala byť. Akože, ja som to len nestihla, sorry. Ale tu je ďalšie takoto polica. Takže takto. A totiž ešte poznám ďalší triček. Takže ja si zmažem tom. A akože idem na ďalší trik. Teda najprv sa ešte späť vrátim do mojej veľkosti. Teda ja idem ďalší triček si pozriem cestou. Takže ďalší triček bude taký. Vlastne aký. Ja som ho zapnula, ktorý som chcela, že proste taký. Budete musieť ísť na druhú stranu. Tak. A budete musieť ísť ku hotelu. A tam si tak naliete svoj hotelík. Tak. Sadnete si takto, že vraj by to malo akože fungovať. A tam to dá pani. Tá dámy. Tak to tu môžete byť. Takže skúsim to ešte raz. Lebo ja to chcem samozrejme znovu skúsiť. Alebo sadnem sem. Nie som sa tu pukla. Hello všetci, hello. Ja si tu môžem ísť takto, nie? Všetci čumia na mňa normálne čumia. Takže toto bol akože taký ďalší triček. Ďalší trik bude útek z väzenia. Takže to určite dobre všetci poznáte toto. Takže akože pôjdete sem na tú posteľ a tu máte takú miestnosť samozrejme. Ale akože totiž keď tu pôjdete, tak tu máte ďalšiu šachtu. Na druhom tomto väzení. Áno, aj tu je šachta. Na tomto druhom tiež. Takže takto. A potom by som vám ďalší trik chcel ukázať. Čiže to bude taký inší triček. Pozriem si ho ešte. Takže to budem potrebovať, musieť ísť asi
neviem, skúsime tu. To budeme potrebovať ísť asi k zubárovi, takže tam, kde je zubár. Čiže to tu není, sorry, sa niekedy mýlim. Idem teda na druhú stranu. Akože... najprv si skúsim taký triček, ktorý som už videla niekde. Stále keď som dal tohto konia, akože mi išiel, hej, dať. Vidíte? Takže mi to dalo. Ale v skutočnosti vidíte, v skutočnosti je tu. Áno, správne. Takže ja nemôžem urobiť to, čo som chcela. A samozrejme, keď napíšete jedno slovo, ale som hľadala. Takže wolf, to určite všetci poznáte. Wolf a budete wolfovať. Napíšete tu napríklad A. Budete wolfovať. A sekla som sa, sorry. Dobre, teraz napíšem A. Teda ideme k tomu Subarovi. A my sme teda tu, zoberiem si spacák a musím sa tu tak prebuknúť, lebo takto sa môžete dostať do banky. Dobre, tuto je. Dámy a páni, toto sa vám stane niekedy. No, takže teda máme mhny a ja zdrhám potajomky. Sorry. Potom ďalšia skrytá miestnosť bude v jednom dome. Čiže teda ešte pár sekúnd budeme musieť vydržať. Čiže dáme si taký farebný dom, akože čiže... Hej, dáme si... To už nepotrebujem. A ak chcete ďalšie video z skrytých miestnosť alebo také, nezabudnite dať like, odber a zvonček. Dobre, takže ja si teda dám tento dom. A teda ja vám najprv ukážem jednu miestnosť. Čiže tu je taká skrytá miestnosť. Potom ešte, že vraj tu, ale to asi už nie. Potom by mala byť ale to vám ukážem. Samozrejme, máme aj plán, ako sa dostať do domu. Takže pôjdete takto hore na šmykľavku. Sorry. A skočíte sem a tu skočíte. A akože skočíte na toto, takto pekne rovno pôjdete. Skočíte sem, tu máte takú dieru, taký búb. Tu takto prídete a ste tu. A môžete, ja vám teda ukážem, kde je safe. Takže ja si tu tak prepadnem a tu máte safe. Tak pekne.
Takže takto. Samozrejme vám niečo ukážem ešte. Že zoberete si normálne toto vrecuško. Ja si pripravím na to spacák, baterku, spacáček pekne a pekne sa to takto vrecuškam prebudnem. Ale to pôjde iba keď sa zmenšíte. Takže to už išlo veľakrát. Takže vidíte? Prebukla som sa. A inak toto dobre. Ja to prebehnem, som si ma nevšimla. Skúsim to tu hľadať. Že tu má ďalšiu kameru. O sakra. Go. Alebo, že by si sa tam hore rebríkom. Takže, no nádherné. Vidíš, že keď ti bukol dom. Ale to nie je tvoje, lebo ty si nebol bacon. Čiže ideme, možno toto bude asi už koniec za chvíľku videa. Čiže, takže ja vám ešte niečo ukážem. Pôjdete sem do Town Hall a proste, ako vidíte, tu máte príšery a na ne sa môžete premeniť. Takže takto. Ja sa premením späť. A teraz rozídem do bomby. Takže ste ani... Takže nie je to tak veľa ľudí, ako ste všetci jenom čakali. Alebo ako ja, mohli to byť aj viac, alebo čo?